Pravidelný šesťboký ihlan je ihlan, ktorého podstava je pravidelný šesťuholník. Pri pohľade zhora možno vidieť podstavu, ktorá sa skladá zo šiestich rovnostranných trojuholníkov. Bočné steny tohto ihlana sú v tvare rovnoramenného trojuholníka. Výška pravidelného šesťbokého ihlana je vzdialenosť stredu podstavy od vrcholu ihlana. Je to vzdialenosť vrcholu od roviny podstavy ihlana. Ukážme si, ako zostrojíme náčrt pravidelného šesťbokého ihlana do roviny. Štvorčekový podklad použijeme preto, aby sa nám ľahšie kreslilo. Najprv načrtnime podstavu, pravidelný šesťuholník. Vo voľnom rovnobežnom premietaní do roviny sa však podstava javí ako nepravidelný šesťuholník. Veľkosť hrany podstavy označme malé a. Rozdelením podstavy na 6 trojuholníkov nájdeme geometrický stred podstavy, bod S. Z bodu S vedieme zvisle nahor úsečku SV. Bod V je vrchol ihlana. Veľkosť úsečky SV je výška ihlana, malé V. Bočné hrany ihlana zostrojíme tak, že spojíme vrchol ihlana s vrcholmi podstavy. Veľkosť bočnej hrany ihlana označme malé S. Keďže úsečka SV je kolma na podstavu, trojuholník ASV má pravý uhol pri vrchole S. Vyznačme si jeden zo šiestich rovnostranných trojuholníkov, ktorý sme dostali rozdelením podstavy. Bod Q je stred úsečky BC. Úsečka SQ je kolmá na hranu BC. Označme ju VA, je to výška na stranu BC. V trojuholníku VSQ je pravý uhol pri vrchole S. Vyznačme bočnú stenu daného ihlana. Je to rovnoramenný trojuholník s výškou VA s hviezdičkou. Všetky trojuholníky vyznačené farebne sú pravouhlé a použitím Pythagorovej vety možno v nich vypočítať neznámu stranu. Porovnajme pravidelný šesťboký hranol s pravidelným šesťbokým ihlanom. Nech majú tieto dve telesá zhodné podstavy s obsahom SP a zhodné výšky veľkosti V. Objem hranola vypočítame ako súčin obsahu podstavy a výšky. Ihlan má objem, ktorý sa rovná 1/3 objemu hranola. Tento poznatok možno overiť nasledujúcim experimentom. Kovové modely hranola a ihlana s rovnakou podstavou a výškou obalíme do potravinárskej fólie. V podstave ihlana vystrihneme otvor, cez ktorý vlejeme vodu až po okraj.
Vodu z ihlana prelejeme do hranola. Pre lepšiu viditeľnosť zafarbíme vodu napríklad atramentom. Na fólii vyznačíme výšku kvapaliny v hranole. Ak vynásobíme túto výšku tromi, dostaneme výšku hranola, čo dokazuje, že objem ihlana sa rovná 1 tretine objemu hranola s rovnakou podstavou a výškou. Sieť ihlana je útvar, ktorý dostaneme zakreslením všetkých stien do roviny. Skladá sa z podstavy a plášťa. Plášť ihlana tvoria všetky jeho bočné steny. Povrch ihlana je obsah jeho siete. Je to teda súčet obsahu podstavy a obsahu plášťa. Predchádzajúce poznatky možno použiť pri riešení úloh. Ak si chcete skontrolovať správnosť riešenia danej úlohy, pozrite si video s názvom Pravidelný šesťboký ihlan – riešenie úloh.